Takže ešte raz prajem príjemný dobrý deň. Ja tiež budem hovoriť po slovensky. Wish you a very nice day today. I will be also speaking in Slovak. Tak rád si to užijem, že recently I have been presenting in English, so for me now it's very enjoyable to speak Slovak povedané, finally. Moje meno je Ivan Poprocký a pracujem na Inštitúte zdravotnej politiky na Ministerstve zdravotníctva. And I work at the Institute of Public Health at the Ministry of sekcia. Ministerstva zdravotníctva, to znamená, je priamo integrovaná ako súčasť ministerstva zdravotníctva a jej úlohou, tá úlohou inštitútu je pripravovať prvotnou úlohou inštitútu bolo pripravovať podklady pre rozhodovanie pre vedenie ministerstva zdravotníctva a postupom času sa táto úloha rozšírila aj o implementáciu kľúčových projektov alebo programov ministerstva zdravotníctva, nakoľko na samotnom ministerstve alebo aj toľko, ktoré nebola vytvorená skutočná kapacita projektová pre implementovanie týchto programov, o ktorých budeme aj neskôr hovoriť. Taký základný problém, keď teda Inštitút zdravotnej politiky, ešte by som vysvetlil, vznikol v apríli roku 2012, to znamená, že existuje zhruba 3,5 roka. Momentálne má zhruba 10 zamestnancov, dvoch z nich uvidíte vlastne aj zajtra, ktorí budú a budú hovoriť o niektorých projektov, ktoré Inštitút zdravotnej politiky realizuje. Téma dnešnej prezentácie je strategický rámec starostlivosti o zdravie pre rok 2014-2030. Pre tých z vás, ktorí o tom dokumente počujú prvýkrát, tento dokument, ktorý bol v decembri 2013 schválený vládou Slovenskej republiky, popisuje základný rámec toho, ako by sa malo zdravie a aktivity v zdraví vyvíjať v strednodobom horizonte. A to bolo jeho účelom, aby otvoril diskusiu o tom, aby sa každé 4 roky nemenilo smerovanie zdravotnej politiky ministerstva zdravotníctva, čo už určite mnohí z vás ste viackrát zažili a mnohých z nás to často aj unavuje, že každé 4 roky príde niekto so svojou víziou, ako ide zmeniť svet zdravotníctva, zreformovať to a obvykle tieto pokusy z rôznych dôvodov zlyhávajú, ale nielen na Slovensku, ale aj v mnohých iných krajinách. Čiže našou snahou bolo popasovať sa s tým, urobiť niečo, čo by napísať niečo, čo by bolo akceptované širšou odbornou verejnosťou aj pacientami alebo občanmi a zároveň, aby to bolo dostatočne konkrétne a neobsahovalo to len všeobecné frázy, ktoré budeme zlepšovať zdravotný stav obyvateľstva. Štandardné reformy, aspoň ako sme ich vnímali my na ministerstve zdravotníctva, ako sme sa aj pozerali na okolité krajiny, obvykle riešili tzv. Top-down prístup. To znamená, niekde na úrovni ministerstva alebo vlády sa rozhodlo o niečom a to sa následne implementovalo do celého sektora zdravotníctva. Také tie štandardné pojmy, ktoré často bolo počuť, bolo produkt zdravotného poistenia, zadefinujeme základný balík služieb, ktoré sú uhradené z verejného zdravotného poistenia, aby vedel pacient, na čo má nárok, čo nemá nárok. Zaveďme nominálne poistné, keďže máme málo zdrojov v zdravotníctve, tak z verejného zdravotného poistenia. Zaveďme súkromné zdravotné pripoistenie, na to potrebujeme zadefinovať produkt zdravotného poistenia. Zliberalizujme, povedzme, trh ešte viac, sprivatizujme niektoré zariadenia, ktoré ešte nie sú sprivatizované, aby boli manažované lepšie, zlepšíme konkurenciu na trhu zdravotného poistenia, tým, že rozdielujeme všeobecnú zdravotnú poisťovňu, zaveďme rebríčky kvality poisťovní aj poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Problém všetkých týchto riešení je ten, že často vychádza z hora nadol a nepozerá sa až tak na záujmy pacienta, ktorému je možno v zásade jedno, či má jedno alebo 10 zdravotných poistovní. Je mu jedno, či existuje nominálne, povedzme, nejaké súkromné zdravotné poistenie, alebo nie, ak je spokojný s základným balíkom zdravotného poistenia. Extra health insurance.
Zároveň je asi potrebné povedať, že tieto top-down revolučné kroky majú obvykle tendenciu ignorovať záujem populácie. To znamená, sú presadzované silnými stakeholdrami zdravotníctva, čo sú obvykle zdravotné poisťovne, veľké nemocnice, asociácie lekárov, ktoré majú veľmi silnú vyjednávaciu pozíciu v sektore zdravotníctva. Pričom, ako tu už bolo povedané, aj moje kolegyne to spomínali, veľkú časť zdravotného stavu nie je možné ovplyvniť poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Takým príkladom takýchto reforiem, ktorá často bola dávaná za vzor aj na Slovensku, je holandská reforma manažovanej konkurencie, ktorá bola začína byť po 8 rokoch vyhodnocovaná. A zdá sa, že cieľe, ktoré si stanovila na začiatku, neboli dosiahnuté až také miere, ako sa predpokladalo. To znamená, zdá sa, že čo sa určite stalo v Holandsku, je, že sa zvýšili náklady na zdravotnú starostlivosť. Nemáme dôkazy o tom, že by bola lepšie poskytovaná kvalitnejšie zdravotná starostlivosť a efektívnejšie. Vznikli finančné problémy nemocníc a niektorých poisťovní a zvýšila sa zásadne koncentrácia toho napríklad na zdravotnom poistení. Teraz otázka, ktorú si nekladieme len my, ale kladú si ju aj v iných krajinách, napríklad zmiňovaním Holandsku, je, čo sa stalo, že by zvýhala teoreticky dokonalá reforma. A tá odpoveď, ktorú ponúkli sami Holandiania, je, že zabudla do nej zapojiť pacientov alebo občanov. A keď sme sa my vlastne pozerali na to, ako pripraviť ten strednodobý koncept rozvoja starostlivosti o zdravie, tak sme sa na to pozreli z pohľadu toho, čo možno najviac zaujíma tých pacientov. To znamená, že či sú zdraví, keď sú chorí, či majú možnosť dostať sa k zdravotnej starostlivosti, ku kvalitnej zdravotnej starostlivosti, ako dlho žijú v zdraví, ako často možno musia chodiť do nemocníc, ako často sú hospitalizovaní, ako často navštevujú lekárov. A súčasťou, neoddeliteľnou súčasťou strategického rámca je tzv. Set indikátorov. Ja tu len prezentujem iba vybranú časť z tých indikátorov, kde my sme sa vlastne pozreli na to, že aký je súčasný stav týchto indikátorov na Slovensku, aký je stav v našich krajinách, ktorý sa porovnávame, a to sú OECD krajiny napríklad, aký je indikátor v top 5 OECD krajinách, aká je hodnota a aký je povedzme cieľový stav na Slovensku do roku 2030. Ale nebudem to opakovať, lebo tie v podstate tie indikátory už dosť často omielané. V zásade, čo sa dá možno povedať všeobecne o zdravotnom stave slovenského obyvateľstva je to, že stále umierame príčasto oproti OECD krajinám, oproti priemeru. Často umierame na choroby, na ktoré by sme nemuseli umierať. Mnoho častejšie, ako je priemer OECD, zhruba dvojnásobne častejšie. Napriek tomu, že máme oveľa vyššiu hospitalizovanosť ako ostatné krajiny a napriek tomu, že ležíme v tej nemocnici dlhšie ako ostatné krajiny. Takisto keď sa pozrieme na ambulantnú starostlivosť, tak zhruba dvojnásobne často chodíme k lekárovi. To znamená, že náš priemer je 11. Je to trošku posunuté. Takže počet konzultácií, počet návštev 11,3, priemer 8,4. Máme stále pomerne potrebu antibiotík. A zároveň podiel súkromných zdrojov, alebo teda out-of-pocket payments, priamých platieb zo súkromných zdrojov je o mnoho vyšší. To znamená, že čo to významným spôsobom obmedzuje dostupnosť zdravotnej starostlivosti. A toto je vlastne iba tá časť, kde sme popísali súčasný stav a zadefinovali sme nejaké cieľe. Ten cieľový stav. A teraz vlastne sa
sa nám otvára tá kľúčová otázka, akým spôsobom to dosiahnu do toho roku 2030? Aké sú nástroje tých zmien, ako to urobiť? Pretože sami vieme, že teda zdravotný stav ovplyvňuje príliš veľa rôznych oblastí mimo poskytovania zdravotného starostlivosti alebo mimo oblasti verejného zdravia. Zadefinovali sme si vlastne tri kľúčové oblasti krátkodobé na najbližšie roky, ktorými sa budeme zaoberať, a tie tri kľúčové oblasti sú primárna zdravotná starostlivosť, to je určite taká najkľúčovejšia téma. Druhá je akutná lôžková starostlivosť a tretia je oblasť verejného zdravia, ktorá bude na ďalšom slajde. Which will be on tam sme vlastne smerovali väčšinu svojich aktivít počas týchto troch rokov. Čo sa dá povedať dnes, že už máme niektoré konkrétne výsledky? Veľmi radi by sme urýchlili, veľmi radi by sme robili možno mnohé veci rýchlejšie. Prvá taká téma, ktorá z pohľadu alebo primárnej zdravotnej starostlivosti dosť rezonuje, je rezidentský program, ktorý vlastne reflektuje to, že priemerný vek všeobecných lekárov a pediatrov na Slovensku je zhruba 55 rokov. To znamená, máme aj 80-ročných všeobecných lekárov na Slovensku, máme pomerne veľa 70 a viac ročných všeobecných lekárov na Slovensku. Čiže v októbri sme rozbehli rezidentský program, to znamená, že financujeme specializačné štúdium všeobecných lekárov a pediatrov. V súčasnosti máme v programe, alebo tak 1. októbru, to bude o pár dní, nastúpi vlastne nový druhý ročník rezidentov a spolu už budeme mať v programe 210 rezidentov, čo položíme za pomerne veľký úspech. Ďalšia vec, na ktorú sme sa sústredili, je rozširovanie kompetencií všeobecných lekárov. Prvá kompetencia, ktorú získali všeobecní lekári, boli predoperačné vyšetrenia, to znamená, ak je pacient nie polymorbidný, tak jeho predoperačné vyšetrenie môže, alebo svoje predoperačné vyšetrenie môže absolvovať svojho všeobecného lekára, nemusí k špecialistom. Toto platí už zhruba rok. Niekoľko desiatok tisíc predoperačných vyšetrení za ten rok bolo absolvovaných všeobecných lekárov, to znamená, ušetrili sme niekoľko desiatok tisíc návštev špecialistov. Keďže potrebujeme ušetriť zhruba 30 miliónov návštev ročne u všeobecných lekárov, teda u špecialistov, tak ešte máme teraz druhé významné rozšírenie kompetencií všeobecných lekárov sa udielo v oblasti hypertenzie, to znamená od myslím od apríla tohto roku všeobecní lekári môžu majú kompetenciu aj na základe guideline, ktorý bol prijatý na ministerstve zdravotníctva, liečiť hypertonikov, myslím, že vlastne stredne ťažký, a samozrejme s tým je spojená aj zmena platobného mechanizmu, ktorá toto vyšetrenie alebo toto liečba je hradená nad rámec základnej kapitácie. Teraz vlastne pripravujeme ešte jedno odborné usmernenie v oblasti lipidov, ktoré by malo byť účinné od začiatku budúceho roku. Na Slovensku skoro by mala vyriešená, to znamená, že snažíme sa dostať pacientov preč špecialistov k všeobecným lekárom, aby špecialisti mali čas sa sústrediť na komplikovanejších pacientov a nemali také preplnené ambulancie. Ďalšia významná téma, ktorá rezonuje v odbornej spoločnosti, sú integrované centra zdravotnej starostlivosti. Topic is integrated centers of healthcare. Nám sa vlastne podarilo získať prostriedky zo štrukturálnych fondov Európskej únie na ďalšie programové obdobie práve pre primárnu zdravotnú starostlivosť. A tie integrované centra zdravotnej starostlivosti, o ktorých bude reč zajtra, vlastne zosobňujú, ktoré sme hovorili o potrebe integrácie
zdravotnej starostlivosti, aj samotnej zdravotnej starostlivosti, aj sociálnou, aj verejného zdravia a tak ďalej. Including the social area of public health. And the last part are clinical guidelines. Do praxe, we've been gradually implementing choroby, guidelines for the major chronic diseases, ako keby nejako, which vyčerpávajúco popísať všetky možné spôsoby liečby a tak ďalej, ale sú skôr praktickým návodom. Ako je to skôr pracovný postup. Ťažko sa to niekedy prekladá do slovenčiny. Takže toto je prvá veľká oblasť. Druhá veľká oblasť je akutná lôžková starostlivosť. To znamená, na Slovensku máme priemerný vek nemocničných budov zhruba 44 rokov. To znamená, keby sme zobrali do úvahy to, že každá nemocnica po 30 rokoch má byť v podstate nahradená novou, tak všetky nemocnice na Slovensku sú za zenitom svojej životnosti. Máme pomerne veľký skrytý aj vonkajší investičný dlh v akutnej lôžkovej starostlivosti. Máme veľa lôžok, logistika nemocníc, ktoré boli budované v 60 rokoch, nezodpovedá potrebám dnešných moderných liečebných postupov. V 60 rokoch neexistovalo MR-ko, neexistovalo CT-čko. Neexistovali mnohé diagnostické postupy. Takže našou snahou je nájsť spôsob, ako investovať do akutnej zdravotnej starostlivosti. Konkrétnym projektom je nová nemocnica v Bratislave, ktoré ste možno počuli. To je prvý PPP projekt, ktorý na Slovensku, teda v oblasti zdravotnej starostlivosti, bol začatý a v súčasnosti prebieha verejné obstarávanie v koncesionáre na titulnú nemocnicu. Ďalším bodom je stratifikácia nemocnic, to znamená zadefinovanie, možno trošku lepšie zadefinovanie toho, aká úroveň nemocnic má robiť. To je ako keby vraceme sa k bývalému deleniu nemocnic na jednotky, dvojky, trojky a fakultné, ktoré vlastne už skutočnosti neexistuje a poznáme len pojem všeobecné a špecializované nemocnice. Zavádzanie DRG ako nového platobného mechanizmu. Myslím, že sme posledná krajina Európskej únie, ktorá má zavedené DRG. Ja zase potrebné povedať, že väčšina krajín to zaviedla pomerne mizerne a nenaplnilo samotné DRG, nenaplnilo svoj účel. Zároveň sa snažíme získať investície do existujúcich nemocníc, tiež nám tu pomôže štruktúrálne fondy Európskej únie, kde sme vyrokovali to, že časť peniazí alokovaných časť operačného programu pre zdravotníctvo bude investovaná aj do nemocníc. A posledný bod je zlepšovanie hospodárenia štátnych nemocníc a finančného výhľadu nemocníc. Ďalšia oblasť, ktorú som spomenul, je verejné zdravie. Ja som rád, že aj spolupráci s našim regionálnym úradom VHO aj s kolegami z akademickej sféry postupne pripravujeme nejaký návrh. Nazvem to stratégie v oblasti verejného zdravia, ktoré bude možno trošku tak širokospektrálnejšie ako a nebude sa špeciálne venovať iba povedzme obezite alebo tabaku, ale skôr ako keby tak prierezovo pokrývať celú oblasť verejného zdravia. Preskočím body 4 a 5 a pôjdem k bodu 6, ale vrátim sa k ním. A takisto je téma dlhodobej starostlivosti, to znamená toho dlhodobo neriešeného problému zdravotno-sociálnej starostlivosti, keď si vlastne toto ping-ponguje medzi ministerstvom zdravotníctva a ministerstvom sociálnych vecí, tak my sme vytvorili taký tým aj z ministerstva zdravotníctva, aj HO, aj z ministerstva sociálnych vecí, ktorý spravil prvý návrh stratégie dlhodobej starostlivosti, o ktorej tu bude zajtra tiež reč. Takže a posledné dva body je regionálny management pacienta a veda výskum inovácie zdravotníctva. Tu sme najmenej pokročili v tejto oblasti. Takže tam nás ešte čaká možno nejaká práca. V zásade ide o to, že ten bod 4 hovorí o tom, že zdá sa, že na Slovensku nie je entita, ktorá by sa zaoberala
talks about the fact that it seems there is no entity in Slovakia that would focus on the long-term movement of patients around the health system, and teda výskum v zdravotníctve významným spôsobom rozvíjal, čo sa zatiaľ nedie. A ešte úplne nakoniec by som povedal len to, že my sa snažíme tie naše zmeny zavádzať skôr z dola ako z hora. To znamená, pre nás to znamená najmä, že ideme od konkrétneho ku všeobecnému, snažíme sa ísť pacientov k systémom, snažíme sa najprv prijať nejaké praktické riešenia až následne legislatívne zmeny a tieto riešenia sa snažíme testovať v pilotných projektoch a až potom ísť nejakému plnohodnotnému rolloutu. Takže toto je asi z mojej strany dnes všetko a v prípade, že budú nejaké otázky, tak veľmi rád odpoviem. Ďakujem pekne.